minút. Ďakujem za pozornosť. Poď, Matias, poď. Poď, Matias, poď, poď. Dođi si nešto, dođi si, naši pojelo da podne zadne, to da kod stare stoji. Adi! Ja by som ho veľmi rád, keby to bolo. V každom meste polícia, zdravotnícia, na tom smakať a ja verím, že to bude veľmi úspešné. Boli ako prípravu pri majstrovstvách sveta. Tak tohto roku sú majstrovstvá sveta v Kanade, takže a ďalších 8 v podstate sa objavila už sú povolenia, takže ja verím, že sa to stihne a zatiaľ to... A množstvo rôznych prekladačiek, takže Peter, veľa šťastia. Ďakujem. No a ja sa už opäť idem venovať pretekom kategórie žiačiek a mladších žiakov. Výsledky si pozriem so štartovým číslom 8 je to Mário Šidovský, cyklistický spolok Akadémia Petra Sagana. Za ním prichádza ďalší v poradí cyklistickej túr so štartovým číslom 13. Je to Miško Beňo. Ideme ďalších. Zo 46 je to momentálne pretekárka Alica Beraxová, železiarne Podbrezová. A v cieli máme aj ďalšieho so štartovým číslom 2 Matias Jurec. A pozor, druhá so 49, pokiaľ som dobre videl, Laura Turňáková, 40 ďalších. V žiarskom drese s číslom 50 Nela Klimentová a s číslom 11 Šimon Skopalík pro Efekt Košice. Takže priatelia, bolo odštartované kategória žiakov. Dami, ako nebuď pokakaný. Veľmi dôležitý. No a kadetky, ako prvá číslo 51 Natália Letková, CK Epic dohraní, letí do terénu, do toho prvého výjazdu. A doslova bojujú o pozíciu, kto z koho. Pretože to sú majstrovstvá Slovenska. Tak na to bude veľmi zaujímavé. No, 3, 4, 5. So štartovým číslom 3 na 3. pozícii Šimo, potom je tam dohľadný pretekár na 4. pozícii Slomosej Kadár, na 5. pozícii s číslom 6 je Jagerčík, na 6. pozícii s číslom 7 Mašura, no a za ním so štartovým číslom 4 Denis Kazár a potom z 10. ho prenasleduje Jakub Lanov. Tam bude veľký boj o tieto pozície. Takže momentálne na trati pretekári kategórie starších žiakov a kadetiek. Kde máme prvé kadetky? Ja sa pozerám dozadu za kadetov a pozerám aj na prvé kadetky. Poď! Natália Letková v kategórii kadetiek by mala byť na prvej pozícii číslom 51.
Samko Karovič tu ešte práve teraz prechádza v kategórii starších. Poď! To máš za sebou. Poď, Luky, poď! Poď! Samko, poď! Samko, poď! Poď, super! Poď! Opáka! Poď! Jakubka, poď! Super, poď! Hop, a máš žásku! Poď, Mati, musíš ísť pred neho! Nemôžeš sa vyvážať! Tak taký malý. Ďahaj! Potrezová a 15. Sofia Matiesková. Ja len pozri, že sa postavili 3 dievčatá na štart. Dneska jazdí 15 dievčat cyklokros. Dvojica pretekajúca Božďanoš. Zo štartovým číslom 1 Nekúčanov. Na prvom mieste Richard Káš. Obidvoja športový klub Kopoľky.
Kozjanky. René Čivo, Beat Me Cycling. Bude to tak, alebo nie? Alebo bude tretí Jagerčík, prípadne Kadák. V tejto chvíli je to otáznik nielen pre mňa, ale aj pre vás. A tu ich máme. Pomalutku máme na prekážkach. So šestkou je to podbrezovský pretekár Jakub Jagerčík, železiarne Podbrezová, ale je tam aj René Čivo. Beat Me Cycling. A pozor! Dostali číslom 3, René Čivo, Beat Me Cycling a štvrtý Jakub Jagerčík. Je to zohnací predár, Matúš Kadák, Cekár, Epi dohnaný, zároveň číslo 8. Matúš Kadák. Vidíte si na predár, takže Kozák, Stanovka, čo sú prvý kraja, René Čivo. Je to predekárka týmu CK Epic, dohnaný Natália Letková. Gratulujeme. Masters, Alčko, Brečko, Cečko, Masters, ale to máme aj výrazov kategórie. Jakub Stanov, Ešťato Polčianky, kategórie Kareci, Natália Letková, CK Epic dohnaný. Na druhom mieste v kategórii Kareci, Lilian Ungerová. Ešťato Polčianky bude do jazdej kategórie kadetov. Výsledky Žiakanov Žiadariek Masters. Saber, Nino! Saber! Saber! Poď, Doni, poď za ne, poď. Železiarne Podbrezová, to je tak bielo, červený. Poď, Ben! No ja sa presúvam na trať, odkiaľ budem vedieť rýchlejšie informovať, ako to vyzerá na trati. Dávam do pozornosti, že štart junioriek je podľa plánu, podľa časového harmonogramu, takže všetko sa ustalo a Pančík je stále vo vedení. Prenasleduje ho Dominik Ďuran a tretí zo bol tam aj Benjamin Peseky. Nepotiahnu si špiču na zemi, chlapci. Taktizujú, Joža vie, o čom je to. Ja mám také dlhé nohy ako Joža, tak to ide jak raketa. Všetky predispozície. Chlapec, ktorý nám vyrastol za 2 roky o 20 cm. Idem pre informácie, aký bol prejazd. Počianky tu je ako Pančík, Železiarne Podbrezová. Tretí Jakub Zachmanský, na štvrtej pozícii 1676 Dušan Dáž Lukáš Výberkovský, na 5. pozícii Benjamin Peseky, Moškačia Radronov, 6. Šimon Tkáč, Ešťato Polčianky, 7. No, Alex. Domino k ním! Poď, Duško, poď, Hamáčik, poď, hoj, teraz ideš, hop! Šimon, skoď ho, Šimon, poďme!
Záber! Poď! Nevadí, nevadí. Nevadí, Ondro, poď. Dávaj to. Strieborný. Na tretej pozícii Žilický pretekár, no vyzerá to tak, že rezignoval, číslo 73 Jakub Zachemský, Akadémia Petra Saga, Liber Sporting a Topolčianky. Takže 76 Dušan Dário Lukáš a 81 Žimu a ten ešte môže zasiahnuť do bojov o víťazstvo. 79 76 5, takže Ondrej Vojtišek. Útočný prekláča Benjamin Peseky a na chrbte za nimi ide pretekár Mašura, Kohút, Joža. No, 90 v tejto chvíli. Marko a ponúkajú sa, kto potiahne špicu, tam už medaila nehrozí. Tak prikladať do kotla, aby to išlo lepšie, ale medaila tam už nehrozí, pretože tam už je strata 2 minúty na vedúceho pretekára. Vedúci pretekár Jakub Pančík, zverejnec trénera pána Medveďa z Poprezovej, si ide, sa nič nestane, všetko nasvedčuje tomu, že Jakub Pančík si ide pre majstrovský dres a zlato na dnešných majstrovstvách Slovenska. O tom v trénerskom portfóliu aj výsledky medailí Slovenska. Ale aj Frančíne. Na Jakub Pančík, ktorý už zbýva úrovni sveta, tu ho vidíme. Jakub Pančík si ide pre majstrovský titul. Krásne zohľadňané. Na druhej pozícii montuje Dominik Rinaldo, ktorý zhruba 15 sekúnd na vedúceho pretekára. Mimochodom Rinaldo, zmení na druhej pozícii. Slovenska talento víťazí Jakub Pančík s rukami nad hlavou. Dominik Žurov. Ale je to žilický pretekár Jakub Zachemský, cyklistický spolok Akadémia Petra Saga. Pančík Slovenskej republiky obsadila Agáta Pesekiová, mestský sportový klub Žiar nad Hronom. Na druhom mieste pretekárka cyklistickej túry projekt Petra Zanického Laura Kurňáková. Majsterka Slovenskej republiky v cyklokrose Alica Pedaxová. Generálna
minútom odovzdávajú víťazky. Alica Bereksová, Laura Zurňáková, Agáta Pesekijová. Trojica najlepších trenérov. Médií a sociálnych mladých žiakov. Na 3. mieste Matiáš Ďurek, Kekupec Satur. Na 2. mieste Miško Beňo. Majster Slovenska Mário Šinavský, cyklistický spolok Akadémia Petra Sagana. Kategória mladší žiaci. Aj tu fotografia oblasti sociálne siete. Žiaci, 3. miesto. René Šimo, Fitri Cycling Team. Na 2. mieste Richard Káč, športový klub Topolčianky. Majster Slovenskej republiky v cyklokrose kategória starší žiaci Jakub Stano, športový klub Topolčianky. A medalisti starších žiakov Jakub Stano, majster Slovenska. Richard Káč, striebro, René Šimo bronz. Víťazom cez porazením a mimo pretekárka týmu Slavia Franky Vivien Ungerová. Na 2. mieste Mia Šmídová, Kluba Sportfilm. Majsterka Slovenskej republiky v kategórii kadetky Natália Letková, CK Epic Bohnany. Bohuslav Kujovič odovzdal medaľu striebornej medalistke Vivien Ungerová, Slavia Franky bronz. Trojica najlepších kadetiek. Druhé miesto na dnešných majstrovstvách Slovenskej republiky v kategórii kadeti Dominik Jurán, FK Topolčianky. Majster Slovenska v kategórii kadeti Jakub Pančík, Železiarne Podbrezová, akciová spoločnosť. Víťazom cez porazením. Naša chvíľa, kedy vyhlasíme Thank you.
majster Slovenska, úradníci na Európy, vyzvolení TK Pajky Oslavy. Máme Vicky! Dávajte pozor, boli odštartovaní ďalší. Tak začneme od Johnny Masters. Jedna kýs, kategória Johnny Masters. Majstrovská Slovenskej republiky Johnny Masters. Mirka Kýs. Potles pre víťazku. Gratulujem budúcej sezóne na všetkých cyklokrosov, ktorých sa zúčastní. Odozdáva sám prezident Slovenského zboru cyklistiky, pán Peter Prívala, bývalý Československá Slovenská republika, bývalý profesionálny cyklista, Juraj Karas, majster Slovenska, master značkou. Celková víťazka slovenského pohára, kategória staršie žiačky, Alica Peraxová, Železiarne Pokrezová. Odovzdá v tejto chvíli krásny pohár pre víťaza slovenského pohára v cyklokrose. A ním sa stal Jakub Stano, Eškato Polčianky. Kategória je kategória karetky. Natália Letková, CK Epic Ohňany. Na tu už atakujú, že máme ich 50 metrov. Prejazd pretekárov žien v rámci dnešných majstrovstiev Slovenskej republiky, ale dostali sa mi aj výsledky kategórie Masters. Prezident Slovenského zboru cyklistiky Akadémia Petra Sagana, Mário Fidelský, zboru cyklistiky. Pozrite sa, ako razantne, žltá fialová. Je tam Sofia Ungerová, ktorá jazdí za polský tým. A Milan Bareli už je tu, úradujúci majster Európy, po dnešku aj majster Slovenska, v minulosti majster sveta v cyklokrose. Milan Bareli, bajky dostali, Rodak Strávenca. Slava víťazom čas porazeným a ďalší trestnokrčný dopad. A v tejto chvíli je to posledný, ktorého vyhodnotíme si každé kolo slovenského pohára. Zuzka Mikolicková, zostawcie wszystko wszyscy, jest to Erika Gębowa, nie można wszystko widzieć.
dopraviť až na svetové podujatie, kde získavala medaile. Sofia Ungarová cez polský tým a tam bol Bohuslav Zachariáš, na technike. Je to v kopcoch, samozrejme Sofia dokáže rozbehnutý ťažký prevod na dlhších veterných ťahavých rovinkách. No a tá závodka rovnaka má zhruba 150 metrov. No a uvidíme, ako to bude vyhrať ďalej. Opäť je to pretekerka Klimberg Sport týmu a zvoníme do posledného kola. Na druhom mieste so štartovým číslom Epic Dohňany. A je to tu Viktoria Chraňová, majsterka Slovenskej republiky. Luisa Bartošíková, Klimberg Sport Team. Sláva vítězka, čest porazeným. Fotografie, ktoré obletia svet. Luisa Bartošíková, majsterka Slovenska, striebro Karolina Hajduková, bronz Karolina Bartová. Kategória ženy Elite AU23, majstrovstva Slovenskej republiky vyhlásime už po chvíľu. A Petra na druhom mieste skončila Sofia Ungarová, Mat Atom Velocer Voslav. Majsterka Slovenskej republiky v cyklotrose Viktoria Chraňová, výzva Lizaj! Dnes majsterke Slovenskej. V tejto chvíli na pódiu trojica najlepších žien. Viktoria Chraňová, Sofia Ungarová, Tereza Kurnička. Víťazka slovenského pohára Luisa Bartošíková, Klimberg Sport Team.
startem číslom 1, XPZ Bitcoin, na pozícii Sebastian Michalec a na druhej pozícii v tejto chvíli prechádza ďalší pretekár a so startem číslom 7 je to pretekár Cyklopezamanská Bystrica. Takže chvíľočku strpenia, dáme si 2 minútky pauzu. Dorota Vojtišková, Greenberg Team. Peter Prývara, prezident Slovenského zdravotníckého zboru, povinnosť a spoluznačného najlepší celkom hodnotený Slovenského zdravotníckého zboru. Ďakujem veľmi pekne za aplauz a gratulácie. Vítajte venovať kategórii. Bla, bla, bla.